Choi. Victor! Toto čo má znamenať? Nádherný, hladký. Toto není golf pre seniorov. Jasné, ja som si len chcel natiahnuť chrbát. Cykla, tréning. Začal stretchingom. Čo je, Cibula? Šlopíček, už aj ty lebra? Toto není Inter. Vstávaj! Ty na čom šlapeš? No na sekedy nespatím, ja trochu, ja ich denne určite nie. Starky. Jedo!